Vážení priatelia, ja vás vítam pri sledovaní tohto videa a v dnešnom videu sa pozrieme na novú vyvetovaciu pílu od značky Parkside s označením PGHSA 20 LI1. V balení sa nachádza fľaštička s bioolejom, jeho 50 ml. Ďalej tu máme hrubý návod na použitie a samotný stroj. A vyrába alebo dodáva ho firma Grizzly. Do kufríku sa zmestí samozrejme samotný stroj s tou fľaštičkou na olej, a čo sa týka príslušenstva, tak do stroja môže byť zasunutá 4 Ah batéria alebo 8 Ah batéria. Hovoríme o klasickej 4 Ah batérii. Vedľajší slot je určený pre 2 Ah batériu alebo 4 Ah batériu vo verzii Smart. A nachádza sa tu aj takáto kapsička, kde rovnako môže byť umiestnená 4 Ah batéria Smart a rovnako môže byť aj tu, ale pre demonštráciu tu mám 2 Ah batériu a tu sa nachádza rýchlo nabíjačka vo verzii PLG20C3 a kufrík sa v tomto prípade síce s menším pnutím dokáže normálne zatvoriť a takto by ste mohli dostať najvyšší výkon alebo najviac, čo sa týka vybavenia. Ak by sa jednalo o náhradnú reťaz, tak tu si môžete dať namiesto návodu. Takže to by bolo balenie. Provedenie kufríka je klasický materiál pre zelený Parkside, nenachádza sa tu pánt, ale je to len plast, takže má to určitú životnosť, ale zatiaľ tie kufríky celkom držia, ale samozrejme nemôžeme sa baviť o kvalite performance verzie. Takže poďme si popísať ten stroj. Máme tu klasickú ručku, ako sme boli zvyknutí pri 12V verziách. Je tu poistka, môže sa stlačiť z jednej aj z druhej strany podľa toho, ako vám vyhovuje. Bočný kryt už nemá napínanie ako pri 12V verzii, všetko sa robí cez jednu hlavnú skrutku. Máme tu bezpečnostný kryt pre reťaz a lištu. Celková dĺžka lišty 19,2 cm. Rezná účinnosť lišty je 16 cm. Bezpečnostný kryt pre možné spätné vyhodenie. Tuto nefunguje ale ako brzda, ale je to len tak, aby nenastal ten kontakt. Pri 12V verzii B2 toto strašne chodilo do strany a ten kryt sa vám tuto vypílil. A samozrejme 20V motor, uhlíkový. Čo ma mrzí, tak je to, že tá píla a jej predošlé varianty nemajú žiaden háčik, ktorý by sa dal zavesiť popri tom, ako pracujete. Napríklad idete do koruny stromu a musíte to non-stop držať, alebo si vytvoriť nejaké vlastné lánko alebo nejaký upínací systém. A mne to proste chýba, že tu není žiaden háčik. Oni tu ani nehovoria o tom, že by sa to tak malo používať, ale na čo by bola taká pílka, keď by sa s ňou nedalo ísť do koruny. Inak spracovanie, vidíte, že plasty sedia, je to rovnaký plast ako pri predošlej verzii. A čo som si všimol,
tak jedine tento rozdiel, že tu je taká gumenná záslepka a podľa mňa tam bude chodiť ten mechanizmus na napínanie. Inak sa ten dizajn moc nezmenil, okrem toho napínania, samozrejme väčšieho motoru a väčšej lišty. Takže poďme na to, poďme sa pozrieť, čo každého zaujíma, a to je lišta a reťaz. Takže k lište sa dostanete touto skrutkou. Vidíme, že ten kryt stratil to napínanie, ktoré bolo v predošlej verzii uložené priamo v tomto kryte. Tu vidíme unášač. Dávam dole lištu a vidíme, že presne sa to zmenilo, to napínanie, a nachádza sa tu červík, a teda táto záslepka, ktorú vidíte, bolo veľmi ľahko odtiaľ dostať, tak tu je to uložené. Takže pod tou záslepkou vidno ten napínací mechanizmus. Celková dĺžka lišty 19,2 cm, to sedí. Dĺžka lišty, keď je v stroji, tak vidíte, tu je 15,5 cm, ale musíme niečo pripočítať aj k tej reťazi, takže skutočne nejakých tých 16 cm by tá pila mala zvládnuť prerezať. Šírka vodiaceho článku 1,1 mm. Počet vodiacich článkov 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Dobre, takže poďme k deleniu. Keď sa pozrieme do návodu, tak pre nás sú dôležité tieto čísla pri tej reťazi. 0,30 je delenie, presne ako pri B2. Máme tu šírku vodiaceho článku 0,43 palca, to je 1,1 mm, a 32 vodiacich článkov. Zároveň nám tu dávajú delenie 1/3 a pre mňa 1/3 palca není 0,3 palca, takže zase to robil šikovný človek. A aká je realita? A meraním zmeriate alebo odmeriate 3 články vedľa seba. A dostanete hodnotu 15,2. 15,2 vydelíte dvoma, takže si napíšete 15,2 mm, dáte deleno 2, to je 7,6 zaokrúhlenie, lebo sú tam nejaké rozdiely, a prevedete to na palce, to je stále v milimetroch, dáte 2,54 a vyjde vám 0,3 palca. Takže, čo sme sa dozvedeli, že tá píla má presne ako predošlá verzia rovnaké delenie. Toto je reťaz z B2 a opäť veľmi jednoduchý test. Tu reťaz priložíte k tej novej reťazi. Môžete sa pozrieť,
že sedí. Čo s takouto reťazou? No, sú dve možnosti a jedna možnosť je odoberať od originálneho dodávateľa, teda od Grizzly Tools z ich stránky. Máte tu objednávacie číslo. Opäť pri B2 pýtali za tú reťaz 30 eur. A aká je druhá varianta? Táto reťaz je samozrejme menšia, to vidíte. Avšak, keď si kúpim dve tie reťaze, tak dokážem vytvoriť jednu takúto veľkú. To je jedna možnosť. Takže kúpiť dve tieto reťaze, spraviť si jednu. A ďalšia možnosť je nájsť rovnakú pílu s rovnakou dlhou lištou a kúpiť si tú reťaz. Pretože túto reťaz nemusíte na B2 už kupovať len od Worksu, ale už je aj od značky Gude na ich 18V pílu a teda je pravdepodobnosť, že podobné pílky, nakoľko tá stratégia tých značiek je v určitých bodoch podobná, že takáto pila alebo podobná s tým mechanizmom, s tou lištou, s tou reťazou sa objaví na našom trhu a budete si môcť zakúpiť novú reťaz od nich. Samozrejme za nižšiu cenu. Takže opäť tu máme nešťastné riešenie, ktoré je v podobe takéhoto delenia a aj tá hriadelka je taká istá, takže unášač, neviem, ktorý by tam pasoval zatiaľ. Vidíte, že je to také, že nespolupracujú s nami, aby tam dali normálnu reťaz, takže s normálnym delením. Takže to by bolo k reťazi. Hovorím, opakujem, je to 0, 3, delenie, neštandardný A-typ, ktorý normálna značka si na svoju pilu nedá, pretože by tam dali jednu štvrtinu palca a bol by problém vyriešený. A koho by to zaujímalo, tak do 20V verzie sa dá namontovať lišťa reťaz. Z 12V verzie vidíte ten rozdiel. A ako som to spravil, tak ten napínák je len na pružinke, takže nasadíte reťaz s lištou a skrutkovačom takto posunete ten napínák a máte tam z 12V verzie. Na druhej strane by som to neodporúčal, pretože tá pružina stále tlačí na tú lištu, aby ju vyťahovalo vpred a tá reťaz je doslovne prepnutá vďaka tomu, ale pre tú srandu králikov to ide, ale čo ja viem, určite to bude asi silnejšie, takže je to také, no, ale ide to. Takže poďme si stroj odvážiť. Samotný stroj bez batérie váži 1385 gramov. S 2 Ah batériou váži 1829 gramov. So 4 Ah batériou vo verzii B3 váži 2118 gramov. So 4 Ah batériou vo verzii Smart váži 1984 gramov.
A s 8 Ah batériou Smart váži stroj 2399 gramov. Čo sa týka prevedenia petice, tak tá je na stroji pevná a pri klasických batériách nie je tu moc pohybu, avšak pri smart batériách, ktoré ešte nemajú zosilnené kontakty, tak ten pohyb je tu väčší. Inak celkové rozmery sú približne 50 cm na šírku, na výšku to máme do nejakých 17 cm a hrúbka, samozrejme odmeriame batériu, tak tá je na nejakých 8 cm, takže taký veľký je ten stroj. Čo sa týka dodávanej flaštičky, tak je to len 50 ml, dokáže sa to tuto zlomiť a celý ten obsah vám vyteče do kufríka, preto ja odporúčam takúto flaštičku z farby na vlasy. Objemu je podstatne viac a tento uzáver je pevnejší. Na druhej strane v predošlej verzii sa nemestil do kufríka, ale teraz napríklad namiesto batérie alebo do toho priestoru vedľa. Takže to je také moje odporúčanie. Radšej používam toto ako toto, ktoré sa mi neosvedčilo vďaka tomu, že sa to láme. Ako vieme, a vďaka tomu je aj tá flaštička, tak ten stroj nemá samomazanie, nemá žiadne čerpadlo, takže je dôležité tu reťaz namazať. Nemusíte to mazať na tie zuby, to nie je moc treba, ale skôr na tie vodiace články, čiže do tej medzere. Zase nedávajte tam toho veľa, ale toto je prvé, nazvime to také dlhšie spustenie, tak nech sa to premaže, nech to vojde do tej drážky. A vidíme, že aj ten dobeh tej píly je výborný, nakoľko sa hneď vypne. Napínanie reťaze je veľmi jednoduché. Povolíme, tá pružina sa natiahne a znova si zatiahnete a máte natiahnutú reťaz. Sedem centimetrov. Dvoj-ampérhodinová batéria. Štvorka. Štvorka Smart. Osmička Smart. Drží nejakých 15 cm.
4 Ah batéria. Štvor Ah Smart. Osem Ah Smart. Teraz si urobíme test hriania stroja. Budem používať štvorku Smart. Počiatočné nabitie na Smart akumulátore 20,81 V.
Po teste má baterka zostávajúce napätie v hodnote 15,42 V. Nezahraje si do mobilu. No ešte mám. No na pol. Napadne. Tak a poďme si ten test zhodnotiť. Píla zdieľa s predchádzajúcim 12V strojom delenie reťaze, ale reťaz je dlhšia o 4 vodiace články. Test výdrže bol robený na 4Ah batérii Smart, ktorú k tomu stroju doporúčam, nakoľko je
menšia oproti klasickej 4 Ah batérii a teda je kompaktnejšia a je o 100 gramov približne ľahšia oproti verzii B3 klasickej batérie. Napínanie je oproti predošlému 12V stroju rovnako lepšie, nakoľko stačí len povoliť túto maticu a tá pružina vnútri vám zabezpečí dopnutie tej lišty a nemusíte sa starať o tento nespoľahlivý systém. Chýbajú tu LED svetielka pre vybitie, ale to máte na batérii, takže v tom nie je problém. Čo sa týka hriania sa, tak áno, ten stroj sa hreje tu a tu, ale stále sa s tým dalo pracovať a nie je to také, že by vám to skutočne opálilo ruku alebo niečo podobného. Takže to hrianie tam je, ale nie je to nič vážne. Keď si opäť vezmem predchádzajúcu verziu, tak vďaka tomu, ako je tvarovaná 12V systém a teda batéria, tak tá rukoveď je o poznanie hrubšia ako pri novej verzii pre 20V systém. To znamená, že tá rukoveď je lepšie tvarovaná a komfortnejšia pre užívateľa. Taký jeden nedostatok, ktorý mne osobne chýba, je, že ten stroj nemá žiaden háčik, vďaka ktorému by sa dal ten stroj zavesiť pri telo. Keď ste niekde v strome, v korune, chýba to a musíte ten stroj držať, alebo si vytvoriť vlastné upnutie. Určite by som dodávanú flaštičku nahradil vlastnou, ktorá je pevnejšia s väčším objemom a ten výkon tej píly je vďaka tomu 20V systému ďaleko lepší, nakoľko po stlačení hneď zaberá, kdežto pri 12V systéme to tomu trochu trvá. Môžete vidieť, že tie piliny sú krásne rovnomerné, hranaté, tá reťaz reže pekne, len škoda, že má neštandardné delenie. Doteraz som na tej píle minul 2,5 baterky, smártky, rezali sme dole strom a mohli ste vidieť z tých záberov, že presne na toto tá pilka je určená, že okliesňujete konáre a môžete ich neskôr rezať na 30 cm špalíky a myslím si, že táto pila ten účel splnila a konečne je na 20V systém. Takže to by boli moje poznatky. Do komentárov mi môžete napísať, čo by vás ešte zaujímalo, možno v porovnaní tej predchádzajúcej verzie. A to by bolo pre toto video všetko. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte sa pekne. Ahoj.